Ochotnícke príbehy, manifest. Miloš Karásek je umelec viacerých umení. Scénografie, divadelnej réžie, dramatickej tvorby, happeningu, maľby alebo plastiky. Je autorom, niekedy spolu s Blahom Uhlárom, viacerých provokatívnych manifestov, ktorými rámcujú etapy svojej tvorby. Karásek s Uhlárom jeden druhého našli a nasledovala séria ich spoločných inscenácií nielen v Prešove, ale aj v dvoch trnavských divadlách. V profesionálnom divadle pre deti a mládež a amatérskom divadelnom súbore Disk. Taktiež spolu viedli aj viaceré letné workshopy pre mladých hercov. Neskrývali burické myšlienky vo sfére politickej i umeleckej. V roku 1988 napísali prvý a druhý slovenský divadelný manifest a postupne ich uverejňovali v bilténoch k inscenáciám A čo, Ocot a Tanap. Zložito formulovanými vetami zaútočili na umelecké istoty svojej doby. Štyristo rokov je každému jasné, že Shakespeare je mŕtvy. Niektorí dokonca uvažujeme o tom, či vôbec niekedy žil. Všetky pokusy o reanimáciu tejto mŕtvoly zlyhali. Zastavme tieto nekrofilné omily. Dramatické texty sú potrebné len pre netalentovaných jedincov, ktorí nie sú schopní samostatne sa vyjadrovať. Celé 10 ročia progresívni divadelníci bojovali za slobodu herca. Túto etapu máme za sebou, začíname kvalitatívne novú epochu v dejinách divadla. Prečo by divák musel dostávať predžuté, natrávené, preparované jednoznačnosti? Bol to jeden z najrevolučnejších prejavov z konca 20. storočia v slovenskom divadle. Počúvate podcast Národného osvetového centra Ochotnícke príbehy, ktorý sprevádza výstavu Divadlo väčších možností.